ahoj, vitaj v mojom hniezde. Chcete si pritiahnuť do života hojnosť a mať celý rok hojnosť? Vyrobte si misu hojnosti. Je to taká fajnová vecička, ktorú som prevzala, alebo naučila som sa vo Feng Shui a tiež je to určitý symbol, ktorým hovoríme nebesiam, čo by sme si prijali, čo nám majú doručiť. Moje meno je Miriam Štolfová. Som expert na vedomú kreativitu a osobné motivačné videá. Učím ľudí, ako využívať kreativitu v bežnom živote práve na to, aby sme si pritiahli tú hojnosť, šťastie, radosť, zdravie, lásku, čo chceme. Pretože život je hra. Čo budeme potrebovať na misu hojnosti? Misu. Určite misu. A toto skôr vyzerá ako pohár, ale za tie roky, čo používam misu hojnosti, sa mi osvedčilo, tá misa by mala byť dostatočne vysoká. Zistite prečo. A potom budeme potrebovať ešte kamene, kamienky. Drobné kamienky. Toto sú, ja im hovorím, že kamienky lásky alebo zážitkov. Máme taký zvyk, že keď idem niekde na výlet, niekde, kde som ešte nebola, vždycky si donesiem malý kamienok a zvyčajne si na ňo aj niečo napíšem, alebo teda napíšem, že odkiaľ, napríklad tento je z Blatnického hradu, niekedy z roku 2008. A takisto využívame kamienky ako darčeky. Keď niekam ideme, tak donesieme malý kamienok lásky niekomu blízkemu, aby vedel, že sme na ňo mysleli. Takže doporučujem využívať kamienky, alebo teda zbierať kamienky tam, kde idete, povedzme, prvýkrát. Takže budeme potrebovať tie kamienky a tú misu. Zoberieme misu. Ideálne je toto robiť na začiatku roka, v januári, ale pokiaľ vidíte toto video inokedy, môžete si zriadiť misu hojnosti kedykoľvek v priebehu roka. Takže na spodok misy dám zo pár kamienkov. No a hojnosť, je to tiež symbol hojnosti. A hojnosť predstavujú teda hlavne peniaze. Takže budeme potrebovať nejakú bankovku. Ja som si zobrala 20 eurovku. Môže byť akákoľvek. Akú si môžete odložiť, akú môžete oželieť. A tú bankovku zložíme. Tým, že tá misa má ten spodok taký úzky, tak ja ju zložím ešte raz, aj keď peniaze by sa nemali takto skladať. Položíme na tie kamienky a priložíme ďalšími kamienkami. Dáme ďalšiu vrstvu. A máme založené na misu hojnosti. Toto urobím vždy začiatkom januára. 1. februára pridám ďalšiu bankovku, ďalšiu vrstvu kamienkov. 1. marca ďalšiu bankovku, ďalšiu vrstvu kamienkov. A na konci roka je misa zarovnaná kamienkami a samozrejme sú v nej nejaké tie peniaze. Ideálne je, keď misu uložíme v byte do rohu hojnosti. Zistite si podľa Feng Shui, kde je váš roh hojnosti. Funguje to. V rohu hojnosti je misa hojnosti úplne najideálnejšia. No a potom na konci roka príde tá radostná chvíľa, kedy ju rozoberieme a vyťahneme z nej to, čo sme si tam našporili. Ja som si vložila z misy hojnosti 2015 peniaze do tejto obálky. No a nazbieralo sa mi tam 220 eur a tieto peniažky využijem na to, čo mi urobí radosť. Z misy hojnosti si potom použijeme tie peniaze na to, čo nám urobí radosť. Ja už presne viem, čo mne urobí radosť a na čo ich využijem. Takže to je asi všetko. Prajem vám príjemný rok plný hojnosti. Ak máte nejakú dobrú, podobnú techniku alebo nejakú dobrú skúsenosť, natočte aj vy video, aby sa o tom dozvedeli aj ostatní. Ak neviete ako na to, stiahnite si na miriamštolfová.sk, e-book je tam zdarma a máte tam rady, ako natočiť takéto krátke, jednoduché video. Prajem vám krásny, tvorivý dníček. Pa!